ukážeme, čo sme ako keby urobili z tých Minecraftových kociek, čo som natáčal v minulom dielu. Takže začneme. Tu je ako keby kamenná skríž, potom tam je strom, tuto úly, TNTčka, tam v tej stodole, alebo čo to je, sú ešte furnejsky, tuto sú tie pichláčové, ten kaktus, potom ešte čo tu je také, TNTčka, ak by ste si chceli pozrieť, čo mám dokola, tak pozrite sa teraz. Takže toto je všetko, čo som zatiaľ postavil, ale ak chcete, aby som dačo iné z toho postavil, takže dajte like, odber a koment, čo mám potom urobiť z týchto kociek. Takže na budúce možno postavím dačo iné. Takže čaute ľudia.